Zachránte nás! Sme uväznení! Ahojte všetci, som Willy Wonka, čokoládový génius! Zbláznil sa a premenil ju na čokoládu. Stratila si niečo, priateľka? Je to vynikajúce! Nedotýkaj sa jej! Poď, Quigley, utečme! Karamel v mojej hlave. Hej, ľudia, chcete... sa stať Je tiež čokoládová čokoládou? továreň. Super, toto je môj Myslím, sen. že je to všetko urobené z bežeckých domov, fontán a dokonca stien. Pozri sa na to. Ethan, pozri, našiel som cestu von. Je čas dostať nás von. No tak, otvor dvere. Potrebujeme iný plán. Je tu zvláštne znamenie. Pozri, musíš čakať tonu, aby si No prešiel. tak, sme silnejší spolu. Ale no, poď. Nejde to. Nie, nemôžem niečo jesť. Budeme tuční a potom sa nezmestíme cez dvere. No tak. Áno, čím viac jem, tým som tučnejší. Ďakujem. Čokoláda. Rozbí posypky. Je to tak lahodné. Nemôžem prestať. Máš pravdu. M&M's sú tiež také chutné. Už nemôžem. Je to príliš veľa. Dobre, myslím si. Myslím, že sme tu hotoví, ale chcem ešte viac. Áno. Toto je jednoducho tak chutný Noste čokoládový svoje raj. legíny. Myslím, že idem pustiť. Zjedli sme tu všetko, Ethan. Nie, nie všetko. No, tak, zobuď sa. Čo? Ďalšia čokoláda? Nemôžem vstať. No tak, dobre, ďalší pokus. No tak, vstaň, Nancy. Myslím, že teraz môžeme prejsť cez dvere. Hurá! Hurá! Môžeme čo? Čo to bolo? Nový blaster? Páči sa ti Poď moja tvár? sem! Poď, poď! No tak... Utečiem. Nie tak ľahko. Letíme. Haha. No dobre, musí... Dostanem Podarilo sa. sa! Tam. Ešte nie sme hotoví. Dobre. Kde sme? Som späť k svojmu normálu. Nič? Už nie som... Tak dobre. Ethan, kde si? Ethan, čo je s tebou? Na Som zem. chorý. Myslím, že je to preč. Dobre, čo mám robiť? Východ je tam. Kde? Tam hore? Ako sa tam dostaneme? Myslím tým. Viem, čo robiť. Máme tu kopec žuvačiek. Vôbec nechcem žuť, ale pre teba, Ethan, som pripravený zjesť toľko žuvačiek, koľko bude treba. Lahodné, je to také dobré a také úžasné. Poď, Nancy, zvládneš to. Cítim nával sily, ale nie, stále mám pocit, že som tu navždy. Daj mi sekundu. Dúfam, že to stačí. Tu máš, Ethan. Dobre, poď. Wow, Nancy, ďakujem. Čo? Odletujem. Poď, Ethan. Aj ja chcem von. Áno, zvládla si to, Nancy. Nie, pozri. Vonka to robí znova. Poď, tu je moja topánka. Vezmi ju. Čo robíš? A kde tu? Dobre mu tak. Wow. Kde to si? Je tu toľko chutných vecí. Našiel som dvere, ale nemôžem ich znova otvoriť. Myslím, že potrebujem kačicu. Kde ju zoženiem? To je pravda. Čo? Nie je to skutočný. Ethan, čo robíš? Pozri sa na tieto lahodné cukrové vaty. Milujem to Pozri tak veľmi. sa, ako sa to rozpúšťa v mojich ústach. Dobre, musíme nájsť kačicu. Poď, kde je? Kde by mohla byť? Ethan, prestaň jesť. Musíme rozmýšľať. Páni.
Sú tam cukríky? Áno. Chvelé. No, budeme pokračovať. Našli ste všetky cukríky? Rozpustíme všetku cukrovú vatu. Pozri sa. Toľko čokoládových tyčiniek. Ale musíme pokračovať v hľadaní. Možno takto nájdeme psa. Ale no, nič. Ďalší Snickers. Ďalší Kinder. No tak, kde je pes? Jediný A jedinečný. Naozaj? ďalší. A mám aj modrú. Koník ani už nemáme. Toto musí byť ono. Jej! Našli sme psa! Našli sme ho! Tu si, môj drahocenný maličký. Salutuj! Vypadni odtiaľto! Doťahuje sa na nás! Ponáhľaj sa! Dostal som ťa! Ha, ha, ha! Nemôžeš utiecť! Som trochu unavený. Kto bude prvý? Poďme. OK. Jej, podarilo sa mi to zase. Bez topánok, ale zvládla som to. Odomkli sme dvere! Poď, Ethan! Bohom vonka! Ach, nie. Tieto dvere sa ukázali ako pásca. Sú úplne zamknuté. Čo by sme mali robiť? Počkať chvíľu. Vidím tento chupa chups a je dosť silný na to, aby prerazil dosky. Áno, je. No, tak. Ďalšia. A ideme. Je. Ethan, si génius. Dobre urobené. Chceš do toho udrieť? Poď. Jej. Pred bitkou. Poď, trpaslík. Prebojuj sa. Jej. Aké skvelé. Hurá. Sloboda je takmer blízko. Aké je to tam krásne. Pozri! Ó, sladká sloboda. Ach, čo? Vonka, mám ťa. Hovoril som ti, že nemôžeš utiecť. Ja, Nancy, čo by som mala robiť? Ach, správne. Mám lízatko Chupa Chups. Aha, ha. Nedostal si ma hať. Jejda! Je to ako... Poďme. Povím mi len... Ľudia, ja som tu len Je červený. jasné, spravím z teba čokoládu. Je vlastne chutný. Čokoláda je vždy chutná. Máš pravdu, Nancy. Máme ho. Haha, podanie ruky. To je smiešné. Ďakujeme všetkým, ktorí lajkujú a odoberajú náš kanál. Uvidíme sa čoskoro.